Vďaka získaným finančným prostriedkom vo výške takmer 100 000 eur mesto Trebišov vymenilo podlahy v 2 budovách základných škôl, ktoré má vo svojej zriaďovateľskej pôsobnosti. Pôvodné podlahy v základnej škole na Komenského ulici boli vymenené po 35 rokoch, teda od doby, kedy školu postavili. Projektom sa riešilo spolu 16 tried, ktoré navštevujú žiaci na 1., ale aj 2. stupni. Ten zub času sa prejavil na tých podlahách, to znamená, že bolo ich potrebné vymeniť z dôvodu hygienických, ale zároveň aj bezpečnosti. Museli sa urobiť nové nivelizačné potiery a na to sa dávala nová PVC podlaha, ktorá spĺňa hygienické kritériá a takisto aj pevnosť, aby mala požadovanú na tú lavicu a na to pochôdnosť tých žiakov. Ovplyvnilo nás to, ale zvládli sme to veľmi jednoducho. To znamená, že sme presúvali žiakov do učební. Bolo to náročné, nechceli sme prerušovať vyučovanie z dôvodu toho, že bolo dosť veľa prerušovaní kvôli covidu. Trvalo to cca 2 mesiace, ale k spokojnosti. Komplexnou výmenou poškodenej podlahovej krytiny prešli v základnej škole na ulici Milana Rastislava Štefánika veľké chodby aj užšie spojovacie priestory celého 1. poschodia. Tie slúžili žiakom i pedagógom ešte dlhšie, takmer 50 rokov. Nespĺňali už ani bezpečnostné, ani estetické kritériá. Bolo nutné už tieto podlahy vymeniť, ale samozrejme, že je to veľký priestor, veľká plocha, skoro 800 m², takže je to finančne veľmi náročné. Takže sme poprosili mesto o spoluprácu. Rozhodli sme sa pre nový spôsob, modernú polyuretánovú podlahu, ktorá už spĺňa najprísnejšie kritériá. Je tlmi kroky, čiže nie je hlučná, čo samozrejme prispieva ku bezproblémovému priebehu vyučovania, pretože žiaci, ktorí sa pohybujú po chodbách, nerušia ostatných žiakov a je príjemná aj samozrejme na chôdzu. No a samozrejme z estetického hľadiska to už sa nedá ani porovnať s pôvodnou podlahou a je dôležité, aby žiaci boli vychovávaní v estetickom prostredí, pretože samozrejme to potom vplýva aj na ich zmýšľanie a správanie. Realizácia novej a funkčnej podlahy spôsobila vo výučbe mierne obmedzenia, ktoré sa však podľa slov pani riaditeľky dali zvládnuť. Áno, bolo to náročné, ale myslím, že sme sa toho zhostili a učitelia pár dní aj v súvislosti s touto rekonštrukciou žiakov vyučovali dištančne, čo vlastne boli zvyknutí z covidu, takže to nebol nejaký skok alebo nejaká novinka. V obidvoch školách v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta sa tak vďaka investícii, na ktorú magistrát získal finančné zdroje z ministerstva vnútra, dosiahla oveľa väčšia bezpečnosť nových interiérových podlách a skvalitnenie podmienok určených na výchovno-vzdelávací proces pre ďalšie generácie. Samospráva má záujem pokračovať aj naďalej vo zveľaďovaní svojich školských objektov. Je záujem riešiť exteriér, to znamená jej vybavenie, ktoré slúži aj k mimovyučovacím aktivitám. No a samozrejme aj v rámci modernizácie interiéru budeme sa snažiť reagovať na výzvy, ktoré bude ponúkať či už ministerstvo školstva alebo iné inštitúcie. Ďalšou významnou investíciou a projektom, ktorý sa bude realizovať už v najbližšej dobe, je kompletná rekonštrukcia vykurovacích systémov. Konkrétne v podmienkach základnej školy na ulici Emera Štefánika ide o investíciu, ktorá je vo výške vyše 800 000 eur. Reagujeme tým aj na situáciu, ktorá v súčasných podmienkach prináša potrebu úspor v rámci využívania médií. Práve preto rekonštrukcia vykurovacieho systému a zároveň zavedenie nového média tepelných čerpadiel má prispieť jednak k zníženiu energetickej bilancie, ale zároveň k zlepšeniu a zefektívneniu podmienok na prevádzku. Z Trebišova Martina Mištaničová.